Mám za sebou už kus cesty, ale stále nevidím jej koniec. Ako ďaleko je to ešte? Dosť ďaleko. Neviem, ako sa tento príbeh skončí. Viem len to, ako sa začal. Tento príbeh sa začal Omerom. Omer mal kamaráta, ktorý mu bol ako brat. Keď sa mu niečo stalo, tak mu bežal na pomoc. Volal sa Ali, ale poznali ho pod jeho prezývkou. Tebe preskočilo starec. Na jednej strane sa na mňa usmievaš a na druhej nevieš, čo s rukami. Chod niekam. Ty si nepočul, ako ma prezývajú? Pán Ali, ja vás poznám. Pracujete v kasíne ako vedúci ochranky. Nepýtal som sa ťa na svoju prácu. Ako ma prezývajú? Pán Ali, ja som chorý. Mám vysoký tlak. Prestaňte, veď sa mi niečo stane. Prisahám vám, Povedz moju prezývku. Cvikač Ali. Omer mal od detstva nerozlučného kamaráta. Priateľa, chodiacu pohromu. Džengiza. Pani Ejšan je hore. Už budem končiť. Dnes mám šťastný deň. A ešte tu bolo dievča, do ktorého bol Omer blázon a pokojne by kvôli nej položil aj život. Ejšan. Dobré ráno. Dobré ráno. Váš manžel už o vás vie. Už bude končiť a hneď príde? Áno. Má dnes šťastný deň? Preboha, ako je to možné? Ako to robíte? Ako to, že všetkým čítate myšlienky? Nie všetkým, Aylin. Iba tým, ktorí ma ľúbia. Dobré ráno. Zdravím. Prišiel už pán Ezel, ktorý si rezervoval kráľovský apartmán? Ešte nie, ale už je na ceste. Pán Ezel sa u nás ubytuje poprvýkrát a preto si prajem, aby bol spokojný. Rozumiem, pani Elšan. Má aj požiadavky? Vlastne má. Nepraje si, aby vošiel niekto do jeho izby neohlásene. Jeho asistentka to zdôraznila. Dobre. To je ale tajúplný hosť. Omer bol dobrý chlapec, ale mal jeden veľký nedostatok. Všetkým prehnane dôveroval. Myslel si, že pozná ľudí iba preto, že ich mal rád.
Keby som mohol vrátiť čas, tak by som mu povedal: Omer, každá zrada sa začína láskou. Vítajte, pane. Moje meno je Ezel. A prišiel som sem, aby som sa pomstil. V hlavných úlohách v slovenskom znení Ivo Gogál, Petra Vajdová, Martin Hronský, Dušan Cinkota, Lívia Bielovič, Lena Košická, Štefan Koška, Peter Kolárik, Peter Krajčovič, Barbora Chlebcová, Tomáš Horvát, Jakub Janák, Juraj Predmerský a Marián Slovák. Ezel. Ezel, pozri, majú tam aj orientálnu masáž. Pôjdeme tam? Aspoň sa trocha uvoľníme, zhodíme zo seba únavu. Hovor, Tefo. Jasné, šéfe? Ezel Bayraktar, 32 rokov, slobodný. Nevie sa o žiadnych príbuzných. Narodil sa v Istanbule. Ezel sa objavil pred 4 rokmi. Predtým o ňom nikto nepočul. Monte Carlo, Vegas, Buenos Aires. Jeho meno sa spája aspoň s 20 veľkými hrami. Veľa vyhráva, ale aj veľa prehráva. Teda niekedy prišiel nečakane o veľa a niekde to natrel tým najlepším. Používa nejaký trik? Je čistý, nemá záznam. V žiadnom kasíne ho nepristihli, nespája sa s ním žiadna aféra, nič. Nepáči sa mi. Je až priveľmi čistý. Však to je fik. Stratí sa a potom sa nečakane objaví. Hrá veľkú hru a potom sa zasa stratí. Nikto nevie, odkiaľ má kapitál. A nevie sa ani to, či niečo robí.
Zavolaj na toto číslo, je to známy z polície. Povedz, že ho o to žiada cvikač Ali. Nech nám dá vedieť, ak nájde niečo o Ezelovi. Dobre, ale čo chceme presne zistiť? Všetko. Toto je veľký hráč, Tefik. Takýto vedia hotel oživiť, ale aj potopiť. Na stole tých hráčov sa točia milióny. A my chceme, aby doláriky leteli smerom k nám. Kapiš? Počúvaj, povieš mi o každom jeho kroku, rozumieš? Podozrievate ho? Ako dlho tu už pracuješ, Tefo? Týždeň? Chápem. Vidím, že budem mať s tebou veľa práce, musíš byť podozrievavý. Našou prácou je podozrievať. Ja poznám takých chlapov. Tvária sa ako tajomní hráči, ale vlastne nestoja vôbec za nič. Vlastne sú to zbabelci. Ani si neprdnú. Chápeš? Ani neprdnú. Máte pravdu, pane. Každý jeden krok, starec, každý jeden. Čo je, čo pije, aké ženy má rád, čo mu chutí, ktorú ruku používa, ktorému týmu fandí, odkiaľ mu ide voda na mlyn. Kto vlastne tento chlap je? Bol v zahraničí, kde bol predtým, v skratke, kto je Ezel Bayraktar? Istanbul, 1997. Stoj, chlapče, stoj! Kam šiel? Chce ako prvý privítať svojho brata. Pred 12 rokmi sa Omer vrátil z vojny. Mal sa pre neho začať nový život. Synček. Otec môj. Mama, veď ty vidíš. Ocko, mama vidí. Stále to hovorí. Samozrejme, mama vidí lepšie ako ty. Nepotrebujem oči na to, aby som videla svojich synov. Môžete ísť na koniec sveta a vrátiť sa späť, ale vašu vôňu rozpoznám vždy. Mamička moja. Ako sa máte? Celkom dobre. Syn sa mi vrátil z vojny a je z neho chlap. Kto sa môže mať lepšie? Čo je? Rozprávam sa s otcom. Prišli aj oni. Kto? Čo sa stalo? Nerob, je to veľmi
veľa ľudí. Veľmi si mi chýbala, Ejšan. Haló! Prestaňte už. Odišiel som z roboty, tak ma aspoň pozdrav. Bradali? Vítaj späť, Omer. Už mi nehovor Bradali. Už si veľký chlap, stačí Ali. Vydrž, Bradali. Kým sa spamätám, tak ti budem hovoriť brat Ali. Dobre. Čo je? Ty si pil? Oslavujem tvoj návrat. Zase si sa rozbil, čo? A ešte ako. Vymietol som všetky bary na okolí. Výborne. Vedel som, že ty ma pochopíš. Spoľahni sa. Bráček, odfotím vás. Poď. Veľmi si mi chýbala. Ale už si tu. Prečo sa tak tváriš? Si smutný. Na vojne sme sa schovali do úkrytu. Vošli sme do jednej jaskyne. Omer. Pri mne bol veliteľ a dal rozkaz na paľbu. Ale ja som zatiaľ peste držal som. Predstavoval som si, ako držím tvoju ruku. Ak by som ich otvoril, tak by si mi utiekla. Bolo to smiešné. Veliteľ sa mi snažil otvoriť pesť, ale nešlo to. A potom si ju otvoril? Isteže. Útočili, musel som. Vidíš, Omer, nikam som neodišla. Prídeme neskoro. A tvoja mama povie, že nie som pre jej syna vhodná. Máme takéto veci neprekážajú. Ona vidí človeku dovnútra. Nehovor. Kto vie, čo vidí vo mne? Dievča, ktoré ľúbi jej syna. Čo sa deje, synak? Ideš z nejakej svadby? Džengis si dal motýlika. Nie, striko Mumtaz, ja predsa pracujem... Na pobreží otvorili jeden hotel, je v ňom aj kasíno. Džengis tam pracuje. Spievaš tam, či čo? To je herňa, však? Hovorí sa tomu kasíno. Výborne. No, ako myslíš, synak? Ste dospelí ľudia. Ale v očiach Allaha je hazard veľmi zlý. Strýko, ja tam iba pracujem. Nehrám hazardné hry. Ale zarábaš tam ich peniaze. A špinavé peniaze nosia iba problémy. Áno, to môže byť pravda. Ale tam chodia takí ľudia, viete, takí, ktorí sú veľmi bohatí. Nepredstaviteľne. Bohatstvo sa skrýva tu. Ukazuje srdce. Musíš mať srdce. Pod touto strechou nemá iné bohatstvo miesto. Nie je tak, Omer? Ejšan ti to už povedala? Čo? Začala tam so mnou pracovať. Nepovedala si mu to? Tak to som sa preriekol. Ja som ale hlupák.
Kde si začala pracovať, dcérka? Predsa v tom kasíne. Nepracujem v kasíne, ale na hotelovej recepcii. No, naozaj? Ejšan sa ma pýtala, či je tam pre ňu práca. Tak som jej to hneď dohodil. S vedením dobre vychádzam. A čo bude s tvojou školou? Pracujem len večera, dobre mi platia. Navyše to bude pre mňa prax. Študujem turistický ruch, takže pracujem na recepcii. A s hazardnými hrami nemám nič spoločné. Isté, že nemáš. Čo by si ty s takými vecami robila? Prinesiem vám čaj. Iste prines. Prepáč mi to. Chcela som ti to povedať, ale nebol čas. Aha. Hneváš sa, lebo si sa to dozvedel od iného. Prečo si to nepovedala najprv mne? Veď ti to hovorím teraz. Bála som sa, že sa budeš hnevať. Bála si sa, ale už pracuješ. Alebo by si mi nedovolil chodiť do práce? Čo to hovoríš? Mám sedieť doma a starať sa o deti? To by bolo krásne. Dobre. Bude tak, ako chce môj manžel. Pardon. Je to skvelá dievča. No vážne. Mal si ju vidieť v hoteli. Vedúci recepcie nevedel od nej otrhnúť oči. Čo to hovoríš, Cengiz? Ale nič, sú to nezmysly. Ejšan je pekná dievča, na také veci si zvykni. Myslíš, že by som dovolil, aby bola potravou pre vlky? Neboj sa, mám ju na očiach. Ty sa staraj o seba. Ejšan sa vie správať. Upokoj sa. Ja ťa ochraňujem, starec. Počúvaj ma. Tam v kasíne mi konečne docvaklo, o čo ide. O čo ide? Ide o to, že musíš dávať pozor na svoje dievča. Áno, máte sa veľmi radi, to chápem. Veď to by pochopil aj debil, ale nestačí ľúbiť braček. Teraz sa pred ňou otvára svet. Na to pozor. Choď už radšej spať. Dobre, stoj. Nezabudni na dve veci. Peniaze a prekvapenie. To majú ženy rady. Ejšan, nejde o peniaze, chápeš? Jasné, nikomu nejde o peniaze. Všetkým ide o veci, ktoré sa dajú za ne kúpiť. Raz zarobíš, potom prekvapíš. Zase zarobíš a prekvapíš. A potom zbalíš aj Klaudiu Schifferovú. Ty si ale číslo, Cengiz. Udobrili sme sa? Veď ja som sa nehneval. Som zvyknutý na tvoje reči. Cyprus, 2009. Ezel! Čo sa stalo? Môj najšťastnejší deň bol pred 12 rokmi. Vtedy som bol ten najšťastnejší muž na svete. Čo sa deje, Ezel? Šepnem. Brat Kamilo, prezradil som vám tajomstvo. A chcem, aby ste ho chránili. Nerozumiem. Odteraz už nič nebude tak, ako doteraz. Ezel, čo to hovoríš? Tak sme mali medzi sebou dlhy, tak sa tu skončili. Čo ty myslíš? Odteraz sa vydám na inú cestu. Roky som čakal na dnešný deň, ale nemôžem nikomu prikázať, aby ma nasledoval. Ak pôjdete so mnou, tak sa vystavíte nebezpečenstvu.
Ak pôjdete so mnou, tak urobíte chybu. Držte mi palce. Ezel, sme už veľmi hladní. Pripravili švédske stoly. Nepôjdeme sa najesť? Ani toto nie je ono. Nič nie je ono. Čokoľvek ti kúpim, pri tvojej kráse bledne. Ďakujem. Páči sa ti? Je krásny. Poďme na večeru, už čakajú. Čo ti je? Nič mi nie je, poďme, Jenkins. Čo ti je? Čo ti zase je? Pustíš ma, prosím ťa. Čo by si ešte chcela, Aishan? Tak mi to povedz. Máš všetko. Dostala si, čo si chcela. Nič nechcem. A nechaj ma na pokoji. Nechaj ma normálne dýchať. Vieš, čo je tvoj problém? Ty chceš všetko, ale nechceš za to vôbec nič dať. Nehovor ako dieťa. Čo chceš, aby som ti dala? Tvoju lásku. To je všetko. Ty si to nepamätáš však? Čo sa dnes stalo? Čo sa stalo? Pred 12 rokmi práve v tento deň. Idem na vzduch. Stretneme sa na večeri. Taďaľ to, pán Ezel. Ďakujem. A bude tam aj Jenkins? Ten je najlepší. Je lepší ako ja? Ale kdeže? Nikto nie je lepší ako ty. Keď klameš, tak sa hráš s prsteňom. Nie. Naozaj? Býva pri hre aj Aishan? Niekedy. Ak ide o veľké peniaze, alebo ak je za stolom niekto zaujímavý. Ako vyzerám? Charizmaticky, bohato a elegantne. Istanbul, 1997. Bradali? Môžem dnes odísť skôr? Dôvod? Sľúbil som to Aishan. Chcem ju niekam zjať. Včera mi Jenkins niečo spomínal, takže to už viem. Vraj máš vážne úmysly. Mám. Čo to vymýšľaš, starec? Čo ti v živote chýba? Teda, naša Aishan je pekná, ale tie výdavky na domácnosť, ženu a vreskot detí. Preskočilo ti, starec? Bradali, ja som do nej zaľúbený. Nejaký si rozcítený. Len nech ti nenapadne ma začať boskávať. Drž to. Jedného dňa sa zbalím a vypadnem z tejto posranej štvrti. Navždy. Dobrý deň. Ale ahoj, Olgún. Ako sa máš? Výborne. Braček, choď a vymeň mi v aute olej. Ak mi stoja ruky, tak nohy určite nie, starec. Čo sa uškrňaš?
Čo ti je smiešne? Nič, nevšímaj si ma. Ty si tu asi nový. Kto si, že sa mi rehoceš do tváre? Zle si to vysvetlil. Drž hubu. Postaraj sa o auto. Tak, prišli sme sem všetci sedliaci a premenili Istanbul na svoj obraz. Majster, tento je tu tuším nový. Á, zase ti štrajkuje auto? Starec, mal by si ma vidieť v meste. Otáčajú sa za mnou všetky pipky. Tomu verím. Bože, ty ho máš hrozne poškriabané. Čo ho mám? Kde? Pozri, presne tu. Doriti, čo robíš? Prestaň s tým! Bradali. Čo povieš, vylepším ti aj riadiacu páku, ha? A ak ešte raz si s tým, že trepeš z prostosti, tak ti vylepším aj výfuk a pri odchode budeš dymiť ako namydlený blesk. Chápeš ma? Ak si pochopil, tak zamávaj stieračmi. Ty si mŕtvy! Si mŕtvy! Si mŕtvy! Takže ťa tu poznajú? Aj mňa tu poznajú. A vieš, ako ma prezývajú? Cvikač Ali. Tak čo, zľakol si sa? Brače, kvôli mne budeš mať problém. Takže cvikač Ali? Ty si ešte stále tu? Choď už. A vezmi frajerku na nejaké super miesto. Omer. Poď. Ale tu je veľmi draho. Poď. Zelenáč? Vítaj, zelenáč. Ďakujem. Ďakujem ti, braček. To nestojí za reč. Dobre sa bavte. Čo tu robíme? To je pre nás? Prekvapenie. Raz tam budeme sedieť aj my. Naozaj? Prečo by sme nemali? Čo nám chýba? O rok, 2 budem majster ako Ali. Myslíš, že nám bude stačiť plat majstra? Jedna večera nás bude stáť celý mesačný plat, vieš to? Ejšan, prečo si so mnou? Čo je to za otázku? Môžeš byť s kým chceš. Pozri sa na nich. Si oveľa krajší ako oni. Čo robíš tu hore so mnou? Čo to táraš, Omer? Ejšan, povedz mi pravdu. Naozaj ma máš rada?
Nie. Čo je to mať rád? Každý má niečo rád. Ale neubližujeme ľuďom, ktorí pre nás nič neznamenajú, ale tým, ktorí by za nás dali aj dušu. Ja ťa nechcem mať rada, Omer. Ty si to neuvedomuješ. Ale zachránil si ma, keď som sa topila. Ty jediný zo mňa robíš dobrého človeka. Si moje srdce. Keby nebolo teba, tak by nebolo ani Aishan. Takže ma nemáš rada. Vôbec. Ani ja teba. Cyprus, 2009. Prepáč mi to. Odpustíš mi? Isté, že odpustím. Si Džengiz Ataj, dá sa ti neodpustiť? Je to tak. Však? Je na mne čosi neodolateľné. No nie? Je. Ty si do mňa vlastne zamilovaná. Aishan. Šla by si so mnou aj do pekla. Je tak? Veď to som už urobila. Vymysli si niečo ťažšie. Budeš dnes večer pri hre? Pôjdem si ľahnúť skôr. Prosím, príď. Dnes večer budem hrať pre teba. Ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim.